V tomto novom videu si povieme o mojich najobľúbenejších a najneobľúbenejších produktoch, ktoré aj tak používam, pretože ak niečo začnem používať, mne to jedno, či sa mi to páči alebo nie, musím to spotrebovať, no a teraz poďme na to. Môj najnovší objav, podkladová báza od značky Dermacol, ktorá bola špeciálne vytvorená na 55-ročnú limitku k 55. výročiu Dermacolu a oni majú teraz takú rose gold limitku. Určite ste to videli aj v DMK, majú také dve barkety, jedna je klasické stojanie Dermacola a potom jedna je tak mimo. No a tento produkt konkrétne nájdete v tej barkete mimo, je tam make-up, je tam nejaká paletka a potom je tam táto rozjasňujúca, omladzujúca a vyhladzujúca podkladová báza. Vyzerá to ako keby som to ešte nepoužila, ale už som to mala na sebe asi 3-krát. Je to klasická silikónová báza. Ja neznášam silikónové bázy, ale táto, ak chcete mať totálne vyhladené pory, totálne vyhladené vrásky, vaša pleť chcete, aby vyzerala zamatovo a vy, aby ste vyzerali o 5 rokov mladšie, tak si kúpte túto bázu. Ak máte zrelšiu a suchú pleť, tak kľudne môžete dať 1,5 pumpičky alebo 2 pumpičky tejto podkladovej bázy. No a pokiaľ ste ako ja, že máte mladšiu pleť, ktorá je normálna zmiešaná, alebo masnú neodporúčam, ale normálna zmiešaná si môže dať 1 pumpičku a pekne v takej tenkej vrstve to rozotrieť a neolutujete. V ďalších produktoch uvidíte, že tu vám ukážem taký obrázok, tam budete mať názov produktu, cenu. Tu vám to neukážem, pretože z nejakého dôvodu ani v DMK na e-shope to nie je, ani na Dermacol e-shope to nie je. Neviem, každopádne majú to aj v DMK, majú to aj v butikoch Dermacolu, takže ak máte záujem, tak táto Rose Energy Makeup Base je must have. Toto nie je úplne taká dekoratívka, ale potrebujeme to k dokonalému make-upu, takže to zaraďujem sem. Ja som vám tieto produkty ukazovala už niekoľkokrát a možno sa ešte v jednom produkte tu zopakujem, ale ja vám to budem ukazovať aj každý mesiac, pretože vy, pokiaľ chcete mať dokonalé líčenie, tak potrebujete mať dobré štetce. A značka Real Techniques je, čo sa týka štetcov, stávka na istotu. Mám tu konkrétne štetce, ktoré potrebujete. Ja už si neviem asi pol alebo 3/4 roka predstaviť, že by som si nanašala bronzer niečím iným ako štetcom RT201. Real Techniques nájdete aj v DMK, avšak tento štetec nájdete len na Notine. Pôvodne je určený na púder, ja ho ale používam na bronzovanie. Štetiny sú akurát husté, akurát dlhé a akurát tvrdé na to, že keby boli tvrdšie, tak vám to už rozbíja make-up pri nanašení bronzeru. Ak by boli mekšie, tak by to nebolo intenzívne. Oni vytvorili ideálny štetec na bronzovanie. A tým, že je ešte aj taký veľký, lebo je pôvodne určený na púder, tak ten bronzer to vie naniesť tak veľmi prirodzene dostratená. Takže aj pre začiatočníkov, ktorí majú problém s tým, že bronzer im robí flaky, tak s týmto štetcom RT201, ktorý vám teraz tu ukazujem, tento problém už nebudete mať. Stojí asi 11 eur, vydrží vám XY rokov, naozaj toto sú nezničiteľné štetce. Čiže ja by som neváhala ani sekundu a teraz išla na Notino a objednala si ho. Môžete ho využívať aj na púder, ak budete chcieť, je to už len na vás. No a keď na tom Notine budete, toto je štetec zo sady. Je to štetec z tejto sady, ktorý obsahuje aj ďalšie veľmi dobré štetce a aj stojan, takže rozhodne tá sada stojí za to, ale tento konkrétny je teda RT206. Aj vidíte túto tú čiaru? Toto je výborný štetec na takú precíznu kontúru. Toto je bronzer, čiže taká hnedá bronzová farba. Toto je štetec na takú sivastejšiu, jemne tmavšiu farbu, vyslovene takto pod tú licnú kosť do tých záhybov, aby ti byť pekne precízne a to líčenie bude vyzerať dokonalo a profesionálne. Toto je húbka, ktorú mám už rok. Je to chlpatá húbka, ktorá je špeciálne určená na baking, alebo kľudne môžete to používať aj na licenku alebo bronzer, ja to využívam len na baking. Tým, že ona má také chlpy, tak krásne zachytí ten púder, veľmi precízne to nanesie, zároveň to už aj tak rozmaže a zapracuje. Nedá sa to porovnať s klasickou húbkou, ktorú si vlastne tým púdrom aj dosť ničíte, keď tam miešate mokré so suchým. Kúpte si túto za 9 eur, vydrží vám rok ako mne. Vybavené tiež na Notine kúpite, čiže všetky tieto 3 produkty kúpite na Notine. Posledná vec z dekorácie
dekoratívky, ak teda nechty považujeme za dekoratívku, ale oficiálne sa to považuje, tak sú dva laky na nechty, ktoré nie sú moje obľúbené z titulu, že by nejak perfektne držali, neolupávali sa. Ako nie je to nič hrozné, ale ani nič super, nie je to ani Essie, ani Sally Hansen, povedzme. Je to Essence a Douglas, čiže taká priemerná výdrž. Veľmi zaujímavý hnedý jesenný oteň od značky Douglas. Aktuálne ho majú v zľave za euro 99 a je to z nude kolekcie a je to 170 clay oteň. Mne sa posledne veľmi páči hnedá a myslím si, že je aj veľmi populárna a hnedý lak je niečo, čo je podľa mňa maximálne nositeľné, ale pritom je to zaujímavé, pretože nie veľa ľudí nosí hnedý lak na nechty a pritom teraz na jeseň sa to maximálne hodí. Druhý je zelený a možno by ste si povedali, že zelenú si na nechty určite nedáte, ale keď si ho dáte v jednej vrstve, tak je naozaj zelený, je to nový oteň Essence Trust in Me a keď si ho dáte v dvoch vrstvách, tak on je veľmi, veľmi tmavý, je to taká lesná zelená, takmer až čierny, ale len takmer, má to len taký podtón čierny. A tým pádom, že tie nechty sú také tmavé a na prvý pohľad ani nie je možno vidno, že sú zelené, tak je to celkom nositeľné. Čiže pokiaľ hľadáte nejakú zaujímavú jesennú farbu, tak tento nový od Essence je úplná topka. Teraz, keď sa ochladzuje, pretože neviem ako vy, ale mne sa začnú sušiť pery, oplúskávať, až krvácať z nejakého dôvodu teraz, keď sa ochladí. No a čo som si obľúbila, tak je tento hruškový prírodný Carmex. Veľa ľudí nemá rado Carmex, pretože to má takú ako keby mentolovo gáfrovú vôňu alebo chuť. No a tento, ktorý má 94% prírodné zloženie, tak ako niečo tam tak jemne v pozadí cítiť, ale je to možno 10% z toho, čo je klasický Carmex. Takže pokiaľ vás iritovala tá vôňa, tak tento prírodný to nemá. No a Carmex určite poznáte, je to úplná ikona. Tento prírodný stojí asi 3,50 v DM-ke, normálne to kúpite a hneď po prvom použití máte vyhladené pery, zhydratované pery a naozaj, aj keď sú úplne zdevastované, či už zo zimy, alebo ste chorí a tak ste si ich vyšúchali tým, ako ste smrkali, tak toto je vaša spása. V DM-ke majú teda dve vône. Toto je berry, ktorá naozaj vonia ako berry, ale mne táto hruška príde oveľa zaujímavejšia. Ja mám celkovo rada hrušky, aj vôňu, aj chuť hrušiek, takže pre mňa táto hrušková je lepšia. Toto je tiež stavka na istotu. Poďme na skincare a ja tu mám game changing produkt. Naozaj som nečakala, že jedno sérum za 6,99 môže mať takto brutálny účinok. Mne sa tak dala pleť dokopy asi po troch alebo štyroch použitiach tohoto Revox séra s kyselinou salicylovou 2%. Mne to odporúčala BBVK Katka. Hneď som si to na druhý deň išla kúpiť. Toto je vraj najsilnejšia koncentrácia. A je to nejaké zloženie alebo forma kyseliny salicylovej, ktorá reálne má schopnosť preniknúť do toho pôru a vyčistiť ho, takže sa vám potom nezapaluje ten pôr, netvorí sa akné a teda a naozaj. Ja nechápem, ako som bez tohoto dokázala žiť a celkovo moja pleť vyzerala úplne inak. Nevýhoda je, že teda môže keď to použiť tak dvakrát do týždňa, čiže ja aj napriek tomu, že hovorím, že som to použila dva alebo trikrát len, možno maximálne štyrikrát a dalo mi to pleť dokopy, tak nebolo to za 4 dní teda. Bolo to v priebehu asi, áno, teraz je to 2 týždne, odkedy som si to kúpila, ale je to fenomenálne. Podľa mňa väčšina z vás už registruje pri mne značku Madara a ja som od nich vyskúšala už XY produktov, veľa z nich som totálne spotrebovala a mňa nesklamal ešte ani jeden. Vždy som bola práve, že maximálne prekvapená a spokojná. Je to môj love brand. Teraz som si obľúbila tieto dva produkty a toto tiež vyzerá, že to nepoužívam, tento olejček, ale stačí pridať jednu, dve kvapky, aj to si nedávam každý deň, takže preto tam ubudlo tak málo. No ale začneme teda týmto krémom, ktorý používam úplne každý deň. Je to Deep Moisture Balancing Fluid, ktorý kúpite aj v DM-ke, ale na IMK Organics máte 15% zľavu na všetko s mojím kódom hrmy 15 celoročne. No a tento krém je vhodný hlavne pre normálnu až zmiešanú pleť, ale osobne si myslím, že to môže používať aj suchá pleť s jednou, dvomi kvapkami tohoto, ale aj mastná pleť. Nezaťažuje to pleť, neupcháva to pory, je to ideálny krém aj na deň pod make-up, keď mám pocit, že potrebujem trošku viac večer. Napríklad dnes mám Huda Beauty make-up. Viem, že večer budem totálne vysúšená, takže si pridám jednu, dve kvapky tohoto olejčeku a ja
absolútne milujem ten pocit potom, ako si to natriem, zmiešanie tohto krému s olejom. Instantne mám pocit takého zmekčenia a uvoľnenia tej pokožky. No a ráno, keď sa zobudím a umiem si tvár, normálne vidím rozdiel, že tá pleť je napumpovaná, šťavnatá, napitá a taká hebká. Vyzerá aj tak rozžiarenejšie a omladenie, čiže pre mňa toto kombo, hlavne možno teraz, keď už bude chladnejšie obdobie a bude treba trošku viacej hydratácie, tak toto s tým olejom je úplný top. No a poslednú topku, tu mám niečo, čo mi ladí k outfitu a je to sprchovací krém od značky Dermacol a toto je teda s vôňou orgovanu. Oh môj Bože. Dobre, najskôr to, že je to krém, čiže je to také biele, ale veľmi pekne to zhydratuje pokožku, zvláčni, ale nepení to. Veľa ľudí má rado, keď pení, toto nepení, ale tá vôňa. Keď sa sprchujete, prisahám, že máte pocit, že ste v orgovánovej záhrade a tam v nejakej prírodnej sprche, že to tam na vás tečie a vy ste v obklopení orgovanov. Možno to moc prežívam, ale vážne toto je jeden z najlepších sprchových gelov, aké som kedy mala, respektíve sprchových krémov, pretože tá vôňa, ja milujem vôňu orgovanu, milujem takúto lila farbu, takže pre mňa, tuším, že 3,80 to stojí. Neviem, či to kúpite v DM-ke, ale v butikoch Dermacolu a aj na e-shope to majú. No a teraz poďme na 4 prepadáky. Začnem úplne rýchlo tým, čo ste už videli. Ak ste videli recenziu na Clean Cosmetics, tak viete, že tie maskary mi absolútne nesadli. Nebudem sa k tomu nejak vracať. Ak vás to zaujíma, tak si pozrite recenziu na Clean Cosmetics. Je to asi 2 videá pod týmto. No a teraz na produkty, ktoré som ešte nikdy nespomínala. Toto som už vďaka Bohu dopotrebovala dnes. Je to lak na vlasy, ktorý totálne zlepí vlasy, ale že totálne. A väčšinou ich to urobí aj také, že vyzerajú ako dosť mastné. Neznašala som ho, vďaka Bohu som ho dopotrebovala. Viete, ja proste dopotrebujem veci, keď mi nesedia. No a toto je vraj na jemné vlasy. Práve teraz som si to prečítala. Ak by si to dala žena s jemnými vlasmi, tak má tri takto, také tri meče zlepené a môže si normálne šermovať, pretože to urobí tak tvrdé tie vlasy a tak zlepené. Otras. Takže tento Taft Volume nekupovať. Čo ďalej nekupovať? Je tento dvojfázový odličovač očného make-upu od značky Alverde. Prosím vás, na štvrtom mieste je alkohol. Jak som to prvýkrát dala, mala som pocit, že mi vypáli oči a možno aj niektoré iné odličovače na oči majú alkohol v sebe, ale asi nie na štvrtom mieste, pretože to aj keď privoniam už k tomu, tak cítim ten alkohol, štípe to strašne. Vysušuje to očné okolie, čo teda očné okolie je veľmi nachylné na to, že sa vám tam tvoria vrásky. Absolútne to nie je dobrý nápad. A posledné, neodličuje to dobre. A neodličuje to dobre nielen vodiodolný make-up, ale ani obyčajný make-up. Ja som totálne v šoku, že toto má hodnotenie Zergut a vraj to získalo 10-krát hodnotenie Zergut. Ja som totálne v pomýkove, pretože vždy, keď som si kúpila nejaký produkt z DM-ky na základe toho, že tu bolo good alebo zergu, tak skutočne to bolo dobré. Toto je nepoužiteľné. Prosím vás, ak to máte, dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, ale ja to už využívam len na to, že nejaké svoče si s tým odličím, alebo make-upový stolík si s tým odličím, ale na tvár si to už nedám. Čiže dopotrebuje sa to, ale nie na oči. No a posledný produkt je deodorant, ktorý, respektíve antiperspirant, ktorý nefunguje. Píšu tu, že by mal vydržať 48 hodín. Mne by stačilo, keby vydržal 4 hodiny, hej? Ale on nevydrží ani 4 hodiny, vydrží tak 2-3 a potom, ako nehovorím, že teraz prídem niekde a všetci ma cítia, ale ja sa už cítim a podľa mňa po nejakých 8 hodinách ma budú už všetci cítiť a pre mňa toto nie je spoľahlivé a nie je to niečo, čo by som chcela používať. Vonia to veľmi príjemne. Má to vôňu jablka a modrého maku. Mám niektoré dobré skúsenosti z Rexona antiperspirantmi, bohužiaľ tento k tomu nepatrí, takže už som si kúpila nejaký iný, ktorý funguje dosť dobre. Dobre, to je bolo odo mňa všetko. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o týchto produktoch, ak ich poznáte. Ja sa s vami lúčim, budem vďačná za každý like, odber a aj komentár. Takže lúčim sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.